Peťo, vítame ťa naspäť v Trenčíne. Je to po veľmi krátkom čase, vraciaš sa do klubu na celkom novú pozíciu, čiže vieš nám trošku na úvod popísať, čo ťa čaká. Tak ďakujem veľmi pekne za opätovné privítanie a idem úplne na novú pozíciu pre mňa, pre klub určite nie. A bude to o tom, aby som strebával tie informácie, aby som sa učil a tá funkcia bude obnášať to hlavne nejaký taký individuálny rozvoj hráčov a nejaké analýzy tréningového procesu, zápasov a spolupráca s hlavným trénerom a s asistentom. A pre mňa výborná možnosť, že som sa mohol dostať takým trénerom a ako hovorím, bude to o nejakom strebávaní informácií a učení sa, pridávaní možno takého môjho pohľadu, pretože si myslím, že tým procesom som tu prešiel nejak dlhodobo a verím tomu, že sa nám podarí znova vrátiť k tým veciam, ktoré tu boli zaužívané a bude to hlavne o nejakej takej tvrdej práci a ja verím tomu, že to môže časom priniesť úspech tak ako pre klub, tak aj pre mňa. Absolvoval si prakticky 2 dni veľa debat s majiteľom klubu Čenom Lalingom. Máš tu prvé dni s Ačkom a prvé dni s realizačným tímom, čiže asi dosť hektické na úvod. Tak tieto 2-3 dni boli také hlavne o vstrebávaní informácií a o tom, ako vidí pán majiteľ klub, čo bude obnášať moja práca. Ako ani nie tak hektická, ale bolo tých informácií veľa a bude to postupne na mňa, aby som tie informácie vstrebával, spracovával a určite od budúceho týždňa, aby som začal na tom pracovať a verím tomu, že čo najrýchlejšie sa k tomu adaptujem, aby som pomohol taktiež aj realizačnému týmu, ale hlavne, aby som pomohol v rozvoji tých hráčov, čo sa týka možno nejakých individuálnych vecí, ktoré tie pozície budú obnášať a ako klobúk dolu pred majiteľom, koľko času mi venoval a koľko času som s ním teraz mohol stráviť, pretože ten jeho pohľad na futbal je veľmi zaujímavý a ja osobne z môjho pohľadu som nikdy nad takými vecami nerozmýšľal, ako mi on za tieto 2-3 dni ukázal a taktiež budem chcieť sa učiť z toho a taktiež budem sa snažiť využiť z toho maximum, tak ako teraz, tak aj do budúcna. Aký bol ten návrat do Trenčína, do priestorov, ktoré roky si obýval? Tak fajn, hlavne nový štadión, taká zmena, ale tým, že už som tu vlastne pred nejakým pol rokom bol, takže už ten štadión som nejak navnímaný mal. Bol som posledné obdobie v Poľsku a ako tie možnosti ešte nejaké na profi kariéru boli, ale ja už som to nejako extra popravde ani nechcel riešiť, lebo myslím si, že teraz ten rok a pol hlavne bez tej rodiny bol pre mňa taký ťažší a už to bolo také, že skôr či neskôr to prísť muselo a prišla možnosť z klubu a ja som to zvážil a povedal som si, že možno čím skôr začnem, tým skôr to môže byť pre mňa z hľadiska budúcnosti lepšie a to bola taká prvá myšlienka, ktorá ma naplňala k tomu, aby som ukončil tú profi kariéru a začal sa venovať niečomu inému a človek nikdy nevie, možno za pol roka, za rok to vyhodnotím, že to cesta pre mňa nie je, ale chcem sa tomu venovať teraz naplno, chcem tie informácie vstrebávať a verím tomu hlavne, že pomôžem tým chlapcom v tom, čom bude môcť a hlavne to bude o tom, aby sa nám podarilo dobre vstúpiť do tej sezóny a ja verím tomu, že budeme napredovať tak ako individuality, aj tak aj mužstvo a verím tomu, že za podpory fanúšikov to zvládneme a pomalými krokmi budeme sa snažiť posunúť Trenčín tam, kam patrí. Takže definitívne posledný ligový štart máš za sebou. V tabulke štartov hráčov v trenčianskom drese v lige si sa zaradil medzi tie najväčšie legendy, Jednoty, Ozety, Dukla. Si prakticky prvý 253 štartov, ak si dobre pamätám. Takže už žiadny nepribudne? Tak ak nič mimoriadne sa neudeje, tak zrejme to bolo moje posledné zápasy, tie, ktoré som odohral vlastne v tom poľskom týme na profi úrovni a pokiaľ mi čas dovolí, ešte by som chcel stráviť nejaký ten čas v nižšej súťaži, pretože ma ten futbal baví a hlavne som zdravý a verím tomu, že časovo sa to bude dať nejako sklbiť a pokiaľ to bude možné, tak by som si ešte na nižšej úrovni chcel zahrať, ale zrejme už tá profi kariéra bude ukončená. Na záver ešte otázka. Asi sa na toto všetko, čo štartuje o týždeň, veľmi tešíš? Tak teším sa aj z pohľadu toho, že to bude pre mňa niečo nové a ako som už hovoril, bude to proste o učení sa, o vstrebávaní informácií a možno o
ani takého môjho pohľadu na danú vec a ako za tieto 2-3 dní, čo ako môžem povedať, tak ako v tom realizačnom tíme je taká dobrá, zdravá práca na to, že vypočujeme si tie názory a už to bude potom iba na Peťovi, ako si tie názory vyhodnotí a tá celá zodpovednosť vlastne bude na ňom, ale ja osobne si budem snažiť sa mu z môjho pohľadu pomôcť a urobiť maximum preto, aby ako som povedal, sme napredovali ako individuality, tak myslím si, že pokiaľ budú tie individuality kvalitné, tak sa nám podarí urobiť z toho jeden tím a verím tomu, že budeme šlapať a hlavne sa teším na ten vstup do sezóny, ktorý bude z môjho pohľadu veľmi dôležitý, pretože potrebujeme ten úvod sezóny zvládnuť a postupne sa pripravovať na každý jeden tréning a každý jeden zápas, ktorý bude nasledovať.